Celú moju mladosť som počúval, že pivko po tréningu je najlepšia vec na regeneráciu. A tak vždy to hovorili hlavne spoluhráči, ktorí proste boli môj vzor. Čo z toho, že v 30-ke mali všetci brucha a 3 operácie kolien. Proste pivo rovná sa elektrolyty. A ešte k tomu 40 gramov nasýtených masných tukov z nejakých klobás a samozrejme to nemôže byť zle na regeneráciu. Všetky tieto mýty ale skapali v roku 2006 spolu s Tatranským tigrom a dnes už vieme, že alkohol ti napríklad znižuje testosterón. Not good. Blokuje syntézu bielkovín, keď zjednoduším, proste nebudeš budovať svaly a o tom, že je alkohol protizápalový jed, sa ani nemusíme baviť. A úplne transparentne a ja si dám niekedy pivo a niekedy som mi zvládol aj 10 alebo pol litra vodky a potom som išiel v pohode do mesta a nedá sa porovnať, ako sa moje telo cíti teraz versus 15 rokov dozadu, kedy som bol ešte o dosť mladší. Musíme si zhodnotiť sami, či sa chceme cítiť lepšie, mať viac energie a trochu niečo konečne zmeniť, alebo sú mi tie 3-4 pivka po futbale 2-krát do týždňa až tak dôležité. Ak ide totiž to len o ten zvyk, že si sadnem s kamošmi a dám pivko, tak to nealko splní tiež svoju funkciu.